Cirkevná základná škola svätého Gorazda v Námestove pripravila misijný jarmok. Výťažok z akcie venovali na pomoc pápežským misijným dielam na Slovensku. Súčasťou programu bola beseda o misiách v Afrike. Prostredníctvom prezentácie sa žiaci dozvedeli aj o živote afrických detí. Navštívil som tam sirotinec, tak to boli veľmi zvedavé, že ako žijú siroty v tomto sirotinci. V Beníne taktiež sme navštívili Burkine Faso farnosť Rapadama a samozrejme, že tam som tiež predstavil deti, ako sa zúčastnili na svätej omši. Nechýbala ani slávnostná bohoslužba v miestnom kostole. Po nej bol v priestoroch školy jarmok. Deti predávali väčšinou vlastnoručne vyrobené výrobky. Ja si myslím, že tá myšlienka stále tu je, že učiť deti niečo obetovať z toho svojho, čo ja mám, čo ja môžem urobiť pre toho druhého. Ľudia sa stretnú a niečo si kúpia a podporia, tak aj misia, aj dobrú vec. Od osobnej pomoci sa vidí to, čo dokážem zo seba dávať pre druhých. A to je láska, to je vnímať toho druhého, čo vlastne potrebuje. A nie sú to len veci, je to aj milý úsmev, slovo. Na jarmok sme si pripravili s maminkou trubičky, ktoré som piekol. Páči sa mi to, že sa vieme aj my podeliť s peniazmi. Mi sa to páčilo, že tie deti to vyrábali sami. Deti to majú radosť takto, že môžu predať, nech sa učia trošku aj ako to chodí s peniazmi. Škola pripravuje jarmok už 16 rokov. Z Námestova pre televíziu Lux Monika Huráková.